najjasnejšie, najčistejšie oči, ale malé deti. Že tým žiaria oči. To zaujímavé. A ešte ani nevidelo. A nechám. A ich oči, ako keby otvárali ich vnútro, ich srdce. Že je plné toho Božieho svetla, ktoré prijali pri narodení. Keď sa počali. A je zaujímavé, že Ján Krstiteľ hovorí, že on není svetlo, ale priniesol svetlo. Je zaujímavé. Viete, to svieti, ale ja ho držím, ale ja nesvieti. Ja Krstiteľ nám ukázoval niečo veľmi dôležité. Nepočujeme aj kombinácie toho ťažšie. Som videl v televízii takú zábavnú, takú, takú reláciu, kde človek a ženu priviedli na javisko pred mikrofón. Povedali jej, že čo chcete, aj od vás. Žila, chcela by som aspoň niekoho urobiť radosť. Chcela by som spríjemniť niekomu deň. Čo budete robiť? Budem spievať. Tak spievajte. Môžem si dať ja okuliare dole? Áno, žartovne. Spievať bez okuliarov? Áno. Začala spievať. Všetci boli prekvapení.